Vážení poslucháči, ja vás vítam u ďalšieho dielu podcastu Bez stresu. Tentokrát som si pre vás pripravila meditáciu, takže ak sa potrebujete sústrediť alebo šoférujete, tak bude lepšie, ak si túto meditáciu pustíte, až budete v kľude, doma a nikto vás nebude rušiť. A pre vás ostatných, tých, ktorí sa už tešíte a ste pripravení, tak si nájdete nejaké kľudné miestečko, niekde, kde vám bude dobre. Môžete sedieť, môžete ležať, tak ako je vám to príjemné. Ak chcete, môžete sa zakryť, aby vám nebola zima. A užite si spolu so mnou krásnu polhodinku kľudu a úplného napojenia na svoje vnútro a na svoje srdce. Nechajte sa unášať môjim hlasom do krajiny, na miesto, kde to máte radi a kde sa cítite príjemne. Zatvorte si oči a zo svojho vnútra sledujte svoj dých. Nemusíte ho nijak meniť. Dýchajte prirodzene, tak ako je vám to príjemné. A každým novým nádychom a každým výdychom sa cítite lepšie, uvoľnenejšie. A každým nádychom a výdychom odchádzajú všetky vaše starosti, spomalujú sa vaše myšlienky a vy si len v duchu hovoríte: ja som svoj dých. Pri nádychu ja som a pri výdychu svoj dých. Ja som svoj dých. A čím dlhšie sa sústredíte na svoj dých, a čím dlhšie si hovoríte pri nádychu ja som a pri výdychu svoj dých, tým hlbšie a hlbšie sa dostávate do svojho vnútra. Na to dôverne známe miesto. Miesto bezpečia. Tam, kde môžete byť sami sebou. A kde ste len vy. Váš dých. A môj hlas. Ak vás napadne nejaká myšlienka, tak ju nechajte odísť. Tak ako prišla, tak aj odíde. Nevenujte jej svoju pozornosť. A ako náhle si to uvedomíte, tak si pri nádychu hovorte ja som a pri výdychu svoj dých.
Cítite, aké je vaše telo ťažké, nehybné, ako kameň. Ani sa vám nechce hýbať rukami ani nohami. Telo iba tak leží. A vy sa ponárate stále viac a viac do svojho vnútra, do svojej duše. A prichádzate na miesto, kde prestáva fungovať zemská logika, kde sú k dispozícii úplne všetky zdroje, možnosti, všetko, čo si len predstavíte, tak tam je. Je tam nekonečný potenciál všetkého, celého vašeho bytia a ešte o mnoho viacej. Cítite, že toto miesto je obrovské. Keď sa pozriete pred seba, tak vidíte tú nekonečnú diaľku. Keď sa pozriete za seba, tak vidíte, že ten priestor je rovnako veľký ako pred vami. Po vašej pravej ruke aj po vašej ľavej ruke sa nachádza nekonečný priestor. Je to priestor tvorivý. Presne tu vznikajú všetky možnosti vášho bytia a vášho života. A vy sa nachádzate presne v strede. Môžete sa pozrieť dolu aj hore. Vidíte tú nekonečnú diaľku. A vy ste presne na svojom mieste. Tam, kde máte byť. Vychutnajte si tú ohromnú silu, tú kreativitu a všetky možnosti, ktoré sa tam naskytujú. Precíťte vnútri, po svojom srdci, tú silnú energiu tvorenia. Vdýchnite do seba všetky možnosti vášho bytia, všetku krásu života. Možno ten priestor okolo vás má nejaké farby. Niekto ho môže vidieť ako jednu farbu, niekto môže vidieť farby dúhy a niekto sa nachádza v krásnom zlatavom svetle, kde sa všetko leskne, trblieta. Je to len vaše. A vy máte teraz možnosť poprosiť, aby sa vám zjavila, aby ste videli osobu, aby ste videli svoje lepšie ja. Aby ste videli svoje ja, ktoré už zažilo všetko to, čo malo zažiť, ktoré sa už poučilo
a ktoré dosiahlo všetko to, čo dosiahnuť malo. Poproste, aby sa vaše lepšie ja zjavilo, aby ste ho uvideli pred sebou, aby ste sa mohli od vašeho lepšieho ja niečo nové naučiť, niečo nové dozvedieť. Svoje ja máte pred sebou. Pozrite sa, ako vyzerá. Zoznámte sa. Ak chcete, môžete si podať ruku, alebo sa môžete objať. Alebo si len tak v tichosti pozerať do očí. Zoznámte sa sami so sebou. A máte teraz šancu a priestor spýtať sa vašeho ja, čo potrebujete. Môže vám ukázať svoj život, môžete čerpať z jeho energie, alebo vám môže poradiť, pomôcť, vyriešiť to, čo máte v hlave a potrebujete vyriešiť. Máte toľko času, koľko potrebujete. S pokorou, úctou a vďakou. Porozprávajte sa so svojím ja. Načerpajte jeho sily. Vcíťte sa do jeho emócií. Užívajte si ten prítomný okamžik a vyriešte všetko, čo potrebujete vyriešiť. Možno aktuálne niečo riešite a vaše ja vám s tým môže pomôcť. Možno sa potrebujete pozrieť do minulosti, aby ste sa poučili. Možno potrebujete nájsť cestu k odpusteniu, k láske, k súcitu. Možno potrebujete vyriešiť niečo, čo vás čaká, alebo sa správne rozhodnúť. Vaše ja vám môže pomôcť úplne v čomkoľvek, čo aktuálne potrebujete. A ak aktuálne nič neriešite, môžete si vyskúšať, aké by to bolo, keby ste boli svojim lepším ja. Stačí, ako poprosíte a vaše lepšie ja vám dá priestor, aby ste do ňoho vošli
aby ste videli a cítili, aké to je, ak vy sami budete svojim lepším ja.
Pomaly nastáva čas, aby ste sa vrátili. Pomaly vystúpte zo svojho lepšieho ja. Poďakujte a rozlúčte sa. So svojím lepším ja sa môžete stretnúť kedykoľvek, keď to budete potrebovať. Stačí, aby ste sa zatvorili oči, spojili sa so svojím srdcom a poprosili, aby sa vaše lepšie ja zjavilo. Je tu s vami a môže vám kedykoľvek pomôcť, poradiť, nasmerovať vás. Môžete si ho privolať na pomoc, kedykoľvek budete potrebovať. Ale teraz sa už iba rozlúčte, môžete sa objať, môžete si zamávať. Začnite sa od svojho lepšieho ja pomaly odpájať, aby sa mohlo vrátiť tam, skadiaľ prišlo. A vy, aby ste sa mohli vrátiť späť do svojho tela. Nesete si však so sebou vzácny dar. Dar poznania. A tento dar je iba váš. Strážte si ho čo najlepšie, ako môžete. Toto poznanie si môžete predstaviť ako krásny zlatý zvitok papiera, ktorý zrolujete a vložíte si ho do svojho srdca. Tento zvitok bude s vami počas celého vašeho života. Pomaly sa začnite vrácať na miesto, späť, tam, kde táto meditácia začala. Znovu začínate cítiť svoje telo, ruky, aj nohy. Zhlboka sa teraz dvakrát nadýchnite a vydýchnite. Pohybte trochu prstami na nohách a na rukách. Ponaťahujte sa. A ja budem teraz počítať do 3 a až poviem slovo 3, tak otvoríte oči. 1. Už cítite svoje telo a počujete zvuky okolo seba. 2. Začínate sa prebúdzať, vnímať miestnosť, v ktorej sa nachádzate. 3 a otvorte oči. Ja vám ďakujem, že ste so mnou trávili tento nádherný čas. Verím, že vám bolo príjemne a teším sa, že sa spolu znova budeme počuť. V podcastoch Bez stresu vám pravidelne prinášam meditácie a rozhovory so zaujímavými hostiami. Nezabudnite kliknúť na like v prípade, že sa vám táto meditácia páčila a prihlásiť sa na odber ďalších videí, aby vám neunikli žiadne naše novinky. Prajem vám krásny deň.